S príchodom jesenných dní sa preberajú k životu aj slovenské zimné štadióny. Výnimkou nie je ani ten Dúbravský, ktorý bol v sobotu ráno svedkom prvého kola prvej ligy starších žiakov 8. ročníka. Na domácom ľade si zmerali sily naši hobáci s Tigrami z Viedne. Úvod zápasu i celé sezóny mali Dúbravčania hrajúci v belasých dresoch na jedničku. Už po 66 sekundách hry otvoril skore stretnutia Krásnohorský 1-0. Zvýšiť skore stretnutia mohla dvojica Mikulec Leonenko, no v málo vydanom nájazde neúspeli. Počas celej prvej tretiny Viedenčania viac menej bránili a jednogolový náskok sa nezvyšoval len vďaka výborne chytajúcej Magdalene Luginovej, na ktorej si vylámali zuby viacerí dubravskí strelci. Prvá tretina tak skončila najtesnejším náskokom Dubravčanov. Po zmene strán čarovala Luginová v bránke hosti naďalej, no gól bolo cítiť vo vzduchu čím ďalej tým viac. Ten prišiel až v 27. minúte, keď sa puk po strele Švendu prepadol až za bránkovú čiaru. 2-0. Viedenčanom sa však zápas podarilo zdramatizovať. Zabudnutý hak v nájazde prekonal Janičinu a znížil na 1-2. Nervozita sa však na dubravského keke na šťastie nedostavila. Už o 3 minúty neskôr Bálek prinavrátil Dubravčanom dvojgólový náskok. V 39. minúte zvyšoval výstavnou strelou Kováš a stanovil tak skóre po druhej tretine na 4-1. Len 19 sekúnd ubehlo z tretej tretiny a Leonenko napodobnil Kovážov švih a opäť rozjasal domáce rady 5-1. Skóre stretnutia mohlo byť z pohľadu Dúbravčanov ešte krajšie, no aj keď už Luginová prekonaná bola, zvonila konštrukcia brány. Presnejšie v tejto tretine hneď 3-krát. Hoba Bratislava tak po kvalitnom výkone vstúpila do novej sezóny víťazstvom, keď porazila Vienu Tigers 5-1. Takže v prvom kole jednoznačné víťazstvo, spokojný s výkonom? Áno, som veľmi spokojný s výkonom a som rád, že sme takto úspešne vlastne vstúpili do súťaže. To bol náš hlavný cieľ. Super, odolával tak prvú tretinu, možno z druhej tretiny ešte takých 5-7 minút, potom to už bola, dá sa povedať, exhibícia. Myslím si, že to bola exhibícia, super bol veľmi kvalitný, ale tak ako som povedal, dneska sme ťahali za jedno lano a to bol vlastne aj výsledok hry. Veľmi dobre sme vstúpili do úvodu, dali sme tam jeden rýchly gól a potom sme zvládli vlastne záver druhej tretiny a potom už to možno bola exhibícia. Tretia tretina mohla skončiť aj vyšším skóre, viac ste tam tyčky triafali ako góly. Musím povedať, že brankár Viedne bol naozaj dobrý a že niekedy je šport proste taký, že trafí sa tyčka a niekedy proste to skončí v bráne, takže určite na tom aj popracujeme, aby ešte viacej gólov sme dávali v priebehu sezóny. Je to začiatok sezóny a s akým umiestnením na konci sezóny by ste boli spokojní? Musím povedať, že súťaž je vlastne dlhodobá a hrá sa do decembra základná časť, kedy vlastne by sme chceli postúpiť do prvej trojky, to je taký čiastkový cieľ a potom sa uvidí už na stavovej časti, ako to vypáli. Cieľe máme najvyššie, určite by sme sa chceli dostať na majstrovstvá Slovenska. Baterky, ale jedna je úplne vybitá.